No dobre, to bolo zaujímavé a ideme ďalej. Takže, pozri. Ty budeš musieť stať tu. Abo teda, keď sa chceš ty preletnúť, tak ja budem stať tu. Ide o to, že ty ma... Týmto, keď tu dáš portál, ma vyniesieš až hore. No hej, a potom ťa spustím. Potom potrebujem... Ten červený portál dáš sem. A keď budem, áno. Proste, mňa to tam zachytí a potom... Nie, počkaj, nie červený portál. No a potom spadne, že si ťa to rozdrví. No, tu potrebujem ten most. Aha, tu. Hej, aby ma to zachytilo. Aj. A aby som spadol do toho mosta a ma to tam preniesie a zoberiem kocku. A... Oh, bože. Chápeš, čiže, počkaj, ja ťa vystrelím stade. A potom strelím most sem, aby ťa to chytilo. Mhm, čiže budeš musieť asi... Alebo počkaj, ja si dám portály. Budem musieť, počkaj. No inak to by možno mohlo byť, dobré. Ja si dám portály. Dead mix. A potom vystrelím ten druhý portál niekam, alebo... Nie, však ty keď vrazíš, tak ja to stihnem. Skús to. Dúfam. Ideš? Vieš čo, polož si... jeden portál... Ja keď si položím, aha. Tu. A druhý už len strelím tam. Áno. V podstate aj môžeš. No. Sice, nie, druhý no. Strelíš... Asi, hej. Druhý strelíš... Oh, damn, I forgot. Up, dude. Hej, som zlý portál strelil. Oh well, tak I suck. Come again. I suck at life. Prepísať môj portál tento. Hej, jasné, hop. Čiže modrý portál tam šupnem. Jasné, okej. Okay. Ale vychodzi si, čo ješ... Oh, that was... Pro. Okej, okay. No a čo teraz? A kocku, my no musím doniesť kocku. No veď kocku a potom to spravíme takisto v podstate. Stačí, že mi ju donesieš. Ak ono mohol si mi ju pustiť, mohol si tam zostať. Ja by som si po ne prišiel. No ale aspoň si zalietame viackrát. Ty ideš prvý. Prepíš môj portál a choď z doma. Jo. Chodz, keď sa vypneš. No však to uvidím. Však teraz. To uvidím. OK. No, gotcha. Ešte počka. Už môžeš pomaly. Hej, už môžeš ísť. Ja či... Hej, jasné. Jeden tam a druhý tam hore. No, vieš kde. Počkaj. One sec. No. Neviem teraz, jak to je. Dostreliš tam? Ty si dáš červený tam, nie? No, tam. Si no, dáš tu, červený. A pod seba si dám ten druhý. Okej. Tak streľaj. To je jedno, keď ja strelím portály, ale ty už si jeden daj tu. A druhý strelíš na koniec toho mostu. Hej, jasné, ideš. Dobre, idem. A okej, už je to super. Good. Easy enough. Yeah. Yarr! While teamwork is needed to complete these tests, I'm not sure I trust the two of you together. No, sick. Nakoniec by bolo fajn,